Zdravím vás. Chádzam sa tady na bráne. Trošku s oneskorením, ale nahrávam 24. genový kľúč. Tieň, závislosť, dar, invencia, Siri, ticho. 24 sa nachádza v centre Ajny, v hlave, smerujúc do kanálu, ktorý ide ku korune a týka sa spôsobu, ako procesujeme informácie. Je spojený so synaptickými dráhami v našom mozgu. Keď sa rozprávame o závislosti, tak sa rozprávame hlavne o mentálnych závislostiach. A to v tom zmysle, že na tieňovej frekvencii máme ako ľudia tendenciu byť tak trošku mentálne uväznení v blúdnych kruhoch rozmýšľania. Vzorcov toho, ako sa pozeráme na svet. Vzorcov, ktoré môžu byť do nás naprogramované od našich rodičov, od našich predkov, od okolia, keď sme boli deti. No a tieto vzorce vlastne vytvárajú našu perspektívu a udržujú nás v neustálom kolobehu, ktorý sa nemení, ktorý si stále ide ten istý príbeh a živí sa ďalej a ďalej a ďalej a ďalej. No a kľúčom v tomto genovom kľúči je naučiť sa rozpoznať moment, kedy v rámci tohto krúženia sme v bode pauzy, sme v bode medzery medzi fungovaním tejto synaptickej dráhy a v tom momente sa naučiť vlastne nabrať odvahu, vojsť do tej pauzy, neutekať pred tou ničotou. Pretože práve v tejto pauze sa skrýva potenciál na zmenu tohto vzorcu. Keď si dovolíme vlastne prejsť tou evolúciou, tak nastáva nové vnímanie reality. Prichádzajú nové synaptické obvody, ktoré fungujú viac efektívne, ktoré otvárajú nové horizonty a fungujú viac v súlade. Sme potom menej v roli obete a menej v zasekaní toho, že vlastne žijeme niečo, čo nechceme a veci viac plynú. Stávame sa kreatívni. Dobrý príklad je, keď si predstavíme piano. Máme tam 88 rôznych klávesov, rôznych tónov. No a taký bežný princíp toho, ako sa deti učia hrať na klavír, keď ich prihlásite na zúšku, je taký, že im dajú noty a učia sa hrať konkrétne piesne. A naučia sa hrať rolničky a naučia sa hrať pre Elišku. A takto sa naučia určité skladby. No a ten moment invencie je taký, keď pustia tie noty, alebo môžu sa aj od nich odraziť, ale začnú viac experimentovať. Vlastne začnú skúmať, čo všetko sa dá na tom klavíri hrať, akoby stanú sa v podstate skladateľmi tej spontánnej hudby, ktorá plynie v prítomnom okamihu. Namiesto toho, aby len repetitívne hrali niečo, čo si vlastne mechanicky zapamätali. Takže to je taká krásna analogia k
tomu, ako môžeme vlastne vidieť ten vibračný rozdiel medzi tieňom a darom 24. No a ďalší príklad je napríklad, keď si predstavíme ja neviem, tenisového hráča. Ten príklad je dokonca uvádzaný aj v knižke. Učebnicový príklad. Trošku to negujem, ale nevadí. No a rozdiel medzi tým fakt dobrým tenisovým hráčom a priemerným tenisovým hráčom je, že ten priemerný tenisový hráč má naučené vzorce, ako reaguje na pohyb. Hej? Že keď letí tam, tak dám forehand. Keď letí tam, neviem moc o tenise, ale pointu chápete. Zatiaľ čo tenisový hráč, ktorý je expert, tak reaguje absolútne nepredvídateľne. Hej? Nemá naučené vzorce toho, že keď letí lopta tam, tak ja sa posuniem tým smerom. Ale jednoducho je len v prítomnosti a jednoducho sa to iba kreatívne deje a tým pádom je vlastne neprečítateľný. Príklad, ktorý mi ešte pri tomto napadol, je príklad z ríše húb. Je určitý druh húb. Myslím, že sú to nejaké kvasinky. Potom si to pozriem, keď takto tu opravím dole. Tak boli navrhnuté japonské metrosystémy. Že oni umiestnili vlastne tie huby, tie kvasinky na miesta, kde mali byť stanice. Spravili tam akoby kópiu toho terénu a nechali ich, aby si vlastne prirodzene našli cestu k sebe. No a tá cesta, ktorú si našli, bola tá najefektívnejšia cesta. No a presne tak vlastne funguje náš mozog. Že keď je v tom harmonickom nastavení v súlade s prírodou, keď tam vlastne nie sú tie nejaké zbytočné kódy, ktoré veci komplikujú, tak si ten ľudský mozog prirodzene nájde tie najefektívnejšie cesty, ako fungovať. Ďalšia vec, ktorá je v tomto genovom kľúči, je pozrieme sa na to ako mýtus. Mýtus toho, že my ako ľudia používame len veľmi malé percento nášho mozgu. No a je tu ponúknutá perspektíva sa na to pozrieť inak. Pozrieť sa na to tak, že my vlastne používame náš mozog veľmi, veľmi veľa, možno až moc zbytočne veľa. A práve v momente, keď sa naučíme sa uvoľniť, čo je veľký kľúč, to uvoľnenie, tak môžeme používať náš mozog menej a stane sa to efektívnejšie. Pretože efektivita nie je v enormnom množstve. Efektivita je v jednoduchosti. No. Keď prejdeme na Siri úroveň 24. genového kľúču, tak sa rozprávame o tichu. V tom zmysle, že v tom stave jednoty, v tom stave, kedy sa teda človek stane fakt len stane sa nádobou kozmického vedomia, sa vlastne rozširuje ten moment tej pauzy. Hej? Ako sme tam predtým mali tie jednotlivé cykly, ktoré sa v jednom bode povýšia na špirálu, tak v určitom bode sa vlastne tá pauza, tá medzera medzi tými vzorcami a synaptickými prepojeniami stane to, čo prevláda nás ako ľuďoch. To znamená, že tá naša ilúzia separátneho myslenia a vymýšľania sa začne rozplývať a ostane
paradox vedenia a nevedenia zároveň. To v tom zmysle, že vlastne skrze takúto bytosť stále prebieha interakcia s okolím, ale je to len tok. Není to nejaké informácie, ktoré nesieme v mozgu a potom ich predáme, ale je to proste čistý, spontánny tok v prítomnosti, ktorý trvá. V tom momente to vedenie je. Ako náhle táto interakcia skončí, tak sa tá myseľ dostane opäť do stavu ticha, v ktorom pretrváva a nepotrebuje vchádzať do príbehov, analýz a procesovania. Proste ostáva v tichu. A potom opäť prejde ten tok a opäť sa vráti do toho ticha. Ďalšia téma, ktorá je v tomto siddhi otvorená, je téma reinkarnácie. A téma týchto veľkých pauz medzi tými jednotlivými vzorcami našich životov. No a teda tej mechaniky a vlastne mnohých učení, ktoré vravia, že máme teda našu dušu, ktorá si niečo odžije, nazbiera skúsenosti a potom tá duša prejde do iného tela a nazbiera si iné skúsenosti a takto sa vyvíja, až kým sa nerozhodne sa vrátiť do zdroja. Veľmi to zjednoduším. Z perspektívy transmisie genových kľúčov je táto pravda relatívna. Na nejakej úrovni je pravdivá, na nejakej úrovni vlastne sú skutočne určité kódy, jemnohmotné svetelné kódy, ktoré ostávajú, čo nazývame ako duša. A na nejakej úrovni sme naozaj súčasťou fraktálnej línie, kde vieme čítať minulé životy a budúce životy. Ale keď to absolútne zredukujeme, tak sa s tým nedá identifikovať. Že úplne najjednoduchšom jazyku je celý život hra vedomia, ktoré si oblieka kostýmy, formy, aby mohlo zažiť samo seba, potom sa vracia späť do prázdnoty. Takže jediné, čo sa vlastne presúva medzi týmito životmi, je to ticho vedomia, ktoré je vlastne jednota. Hej, že všetká identifikácia je v podstate iluzórna, pretože nakoniec že z toho finálneho hľadiska sa dá vlastne identifikovať úplne so všetkým. No, takže toľko. Ten koniec už je možno trošku taký úlet pre niektorých z vás, ale tak skúsila som to podať najjednoduchšie, ako to šlo v tomto momente. Tak sa majte krásne a ja čoskoro zazdielam ďalší genový kľúč.